Mestský terénny tím má za sebou prvý rok sociálnej práce na Stavbárskej ulici vo Vrakuni. Zraniteľným skupinám obyvateľov pomáha a podporuje ich v schopnosti viesť samostatný život, zlepšiť svoju finančnú situáciu a začleniť sa na trh práce. Dôležitá je tiež spolupráca a koordinácia práce s neziskovými organizáciami. Mestská polícia vylepšuje svoje technické vybavenie. Disponuje nielen meračmi alkoholu v dychu, ale napríklad aj nočným videním. To využili napríklad počas nedávneho futbalového zápasu. Naplánovaná je tiež obmena niektorých častí policajných uniforiem či zbraní. Pribudnúť by mali aj telové kamery. Vo Vajnoroch a v Ružinove v Trnávke povolili mimoriadny odlov diviakov. Rozhodnutie bolo vydané na základe rokovania expertnej skupiny zameranej na africký mor ošípaných. Ide o biotechnické opatrenie, ktoré chráni vlastníkov pôdy i poľnohospodárov a udržuje početnosť zvery v únosnej miere. Tých, ktorí si zarábajú umením, zábavou či poskytovaním rekreačných služieb, je najviac v Bratislavskom, naopak najmenej v Trenčianskom kraji. Vyplýva to z dát sčítania obyvateľov domov a bytov 2021 a rozdelenia pracujúcich podľa odvetvia ekonomickej činnosti. V Bratislavskom regióne pracuje v tomto sektore 7574 osôb, ktoré tvoria vyše 2% všetkých pracujúcich. Nové mesto spustilo virtuálny digitálny 3D model nového mesta, vďaka ktorému si ho môžete pozrieť aj online. Uvidíte trojrozmerný model so všetkými budovami, ale aj stromami. Digitalizovaná kópia reality sa skladá z viac ako 12 000 stavieb. Mapa zároveň zobrazuje zeleň nachádzajúcu sa na obecných pozemkoch. Aplikácia je dostupná na adrese mapy.banm.sk. Na Hviezdoslavovom námestí otvorili výstavu fotografií kráľovnej Alžbety II. Pod názvom 70 rokov. Predstavuje archívne zábery zo štátnej návštevy kráľovnej Alžbety a princa Filipa na Slovensku v roku 2008, keď navštívili Bratislavu a Vysoké Tatry. Niektoré fotografie sú verejnosti prístupné po prvý raz. Z verejnej súťaže vzišlo 6 architektonických tímov, ktoré budú pre mesto navrhovať a tvoriť kvalitné verejné priestory. Porota hodnotila najlepší pomer ceny a kvality ponúkanej ateliérmi. Uspeli renomovaní slovenskí architekti, ktorí majú vo svojich portfóliách množstvo kvalitných realizácií, za ktoré získali prestížne ocenenia.